V rámci konferencie Ekofórum v Plaveckom Podhradí sme sa rozprávali s Rudolfom Brídzikom z Bratislavského samosprávneho kraja o tom, ako brožúra vznikla a komu je určená. Pár slov k brožúre nám povedal aj Juraj Droba, Martin Kuklovský a aj samotní účastníci, ktorí vystupovali v rámci konferencie. Takže Bratislava to nie je len betónová džungla, ale máme v nej aj množstvo zelene, ktorú si chceme chrániť. Aké enviroprogramy môžeme nájsť v tejto brožúre? Táto brožúrka vznikla asi pred 2 rokmi, keď sme navštívili mesto Viedeň, ktoré má tzv. Valčule, lesnú škôlku, a oni si ako mesto povedali, že chcú, aby každé dieťa zo základnej školy vo Viedni raz navštívilo lesnú škôlku, ale aj ďalšie rôzne programy aj iných združení. A vydali takú peknú brožúrku, kde vlastne prezentujú mnohé organizácie, teda jednak tú svoju vlastnú lesnú škôlku, ale aj iné organizácie, ktoré sú aktívne priamo v meste Viedeň. A my sme sa rozhodli po tejto skúsenosti a návšteve tejto lesnej školy, že by sme mohli urobiť enviroprogramy takých zabehnutých združení, ktoré majú pravidelné programy pre materské, základné a stredné školy. No a tie témy sú veľmi pestré, čiže ochrana zvierat, druhová ochrana, ochrana lesov, ochrana pôdy, záhrady a lesy, neživá príroda, voda, ktorá je veľmi teda dosť pertraktovaná, hlavne v Bratislave, niečo o odpadoch. A sú tam naozaj združenia, ktoré sú už aktívne už viac rokov a chceli by sme ich takýmto spôsobom spropagovať. Všetky tieto enviroprogramy sme, jednu tlačenú verziu sme vždycky distribuovali na všetky základné školy a stredné školy v Bratislavskom kraji. Čiže ak niekomu chýba, nech sa ozve na Bratislavský samosprávny kraj, radi zašleme, ale samozrejme, aby sme išli v súlade s prírodou, je k dispozícii elektronická verzia, ktorá je na našej webovej stránke. Samozrejme, nechceme robiť nejaké veľké dotlače, ale niekedy tí učitelia sa nám ozvali, že je celkom dobré, že na tých poradách, keď sedia s riaditeľmi alebo debatujú spolu, že si môžu aj prelistovať. Čiže v takom minimálnom náklade sme aj vytlačili zo pár týchto prostriedky brožúrke. Z rôznych škôl z okolia. A bol tu program. Budem sa rozprávať aj s jednotlivými účastníkmi, ak mi to čas a priestor dovolí. Povedzte nám vy viac k tomu, akým spôsobom ste vyberali práve týchto účastníkov, ktorí tvorili program. Myšlienka podujatia Ekofórum, ktoré organizuje 5. krát, je navštíviť všetky okresy v Bratislavskom kraji poloročne. A vždycky sa zamýšľame nad tým, že v ktorom okrese aký je problém, ako vnímajú ľudia problém s ochranou životného prostredia. Napríklad v Plaveckom krase je veľa kvalitnej podzemnej vody, ktorá sa potom napríklad distribuuje do okolitých obcí, a tiež myšlienka ochrany vody tu veľmi rezonovala. Rovnako rezonovala aj téma odpady a tak ďalej. No a prečo sme si zvolili Plavecké Podhradie? Plavecký kras, Plavecká jaskyňa, vzácne územie. No a sme si povedali, keďže Plavecké Podhradie nemá základnú školu, tak sme sa rozhodli, že zo 4 obcí najbližších sem dostaneme deti. To znamená, že sa nám podarilo osloviť základnú školu Sološnica, Kuchyňa, Rohožník a Lozorno. A do tohto okresu sa zase vrátime po roku a pol, takže my obiehame vlastne všetky tieto okresy v Bratislavskom kraji. Ďakujem veľmi pekne, teším sa na ďalšie rečníky, uvidíme sa určite osobne. A ja ďakujem. Stretli sme sa tu na Ekofóre, kde okrem iného sa aj odovzdávali ceny za rôzne aktivity pre deti. Veľmi pekne ďakujem za to Bratislavskému samosprávnemu kraju, že ste vytvorili brožúru práve zameranú na environmentálnu výchovu pre deti základných a stredných škôl. Čo vás k tomu viedlo? Prečo práve envirovýchova? Myslím si, že je to cesta vpred. Vieme všetci, ako vyzerá naša planeta a je úlohou nás všetkých, aby sme to zmenili. Úprimne si myslím, že asi už teraz je neskoro a veľa vecí sme zameškali, ale čím viacej budeme investovať do environmentálneho vzdelávania mladých ľudí,
tak to budú tí, ktorí si tú planetu potom budú spravovať pre seba, pre svoje deti. Takže hanbím sa za našu generáciu, myslím si, že sme fakt trestuhodne veľa vecí zanedbali, ale keď vidím týchto mladých ľudí, ako s vášňou a s láskou odpovedali na tie otázky, súťažili a majú radi životné prostredie, tak dáva mi to takú nádej, že možno nie sme na zlej ceste. Ja to nevidím až tak čierne, myslím si, že ešte je tu priestor na záchranu a taktiež mala som prednášku, videla som, ako deti reagovali. Takže opäť ďakujem, že ste aj na Turpak zarazili vlastne do tejto brožúry a môžeme takto spoločne to enviro vzdelávanie posúvať ďalej. Teším sa, Bratislavská župa chce byť vždy lídrom, chce byť zelená a robíme všetko preto. Takže súčasťou Ecofóra bolo aj výborná prednáška od Planet Lover. Povedzte nám, v čom spočíva vaše zameranie? Snažíme sa šíriť osvetu, povedomie o tom, čo je to klimatická realita, čo sa vo svete deje, ako je to naozaj, čo môžu ľudia robiť, čo naopak niektoré veci možno si myslia, že sú prínosné a nie ten efekt je až taký citeľný. Ale všeobecne sa snažíme šíriť proste ekologické povedomie. A vás si môže škola objednať, aby ste došli do ich priestorov spraviť nejaké vzdelávanie? Áno, školy, my veľmi spolupracujeme so školami, je na takej jednorazovej báze, ale je to závislé od zdrojov, ktoré získame. Venujete sa aj téme odpadov? Áno, a dokonca v digitálnej náučnej hre, ktorú robíme každý rok Ekolympiáda, je odpad samostatná sekcia. Výborne. Ďakujem veľmi pekne. Kontakt na vás nechám v popisku videa, aby si každý vedel nájsť bližšie informácie. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa vám darí. Ďakujem. Dnešné stretnutie bolo určené pre deti druhých stupňov základných škôl. Boli tu 4 školy. Celkom početné publikum. Za mňa boli veľmi aktívni, pýtali sa, komunikovali. Ako to vnímate vy? Ja to vnímam, čo sa týka formy nejakej osvety, že kde chceme nejak ľuďom objasniť o odpade, o cirkulárnej ekonomiky, ale aj vplyvoch na životné prostredie. Je cieľová skupina školákov alebo mládeže je tá najlepšia. V podstate vieme porekadlo, že starému psovi sa novým kúskom, ale nechcem to takto povedať. Deti vychovávajú tých rodičov, ale presne tak aj ja, že veľakrát sa stretávam to, že aj z môjho okolia tí dospelí spomínajú, že decká nás doma napomínajú. Ano. Že si to prinášajú zo škôl, čo ja vnímam pozitívne, lebo aj také tie náučné informácie alebo osvetu veľmi rád, alebo aj ja cieľim v podstate z mojej pozície na tú mladšiu generáciu, kde to tak padá na úrodnú pôdu a dneska sme to presne videli. Bola to cieľová skupina už takého 2. stupňa žiakov, čiže už aj tie informácie vnímajú inak, ako to je ešte tá mladšia generácia a tie reakcia, spätná väzba z hľadiska bola pozitívna. To bola výborná, hej? Nebali sa dvihnúť ruku a povedať pripomienku. Výborný projekt v rámci Bratislavského samosprávneho kraja a verím, že budeme ďalšie ročníky napredovať aj po tých okolitých regiónoch. Takže dobrý deň, stretli sme sa na Ecofóre. Povedzte nám prosím vás viacej, o čom ste vy hovorili, či ste boli prínosní. Rozprávali sme o jedinečnosti územia Sislovské polia, to je chránené vtáčie územie, ktoré sa nachádza južne od Bratislavy v katastrálnych územiach obcí alebo katastrálnych územiach mestských častí Jarovce, Čunovo a Rusovce. A je to územie, kde ako na jedinom území na Slovensku pravidelne hniezdia 2 vtáčie druhy, a to je drob veľký a sokol kopcovitý. Predpokladám, že sú oba chránené. Áno, obidva druhy sú chránené. Kedy si hniezdili aj v iných častiach Slovenska, ale vplyvom jednak poľnohospodárstva, nárazov do elektrických drôtov, ako sa menila potravná ponuka, tak ostali už iba na tejto jedinej lokalite. A vy teda, keď som pochopila z vašej prednášky, vytvárate im ideálne podmienky, aby sa usídlili, aby ostali, aby sa množili. Ale okrem toho sa mi veľmi páčilo, že robíte aj pre obyvateľov týchto mestských častí, ktoré ste spomínali, toho veľa. Áno. Na projekte, ktorom momentálne spolupracujeme, tak prepájame ochranu prírody prepájame ochranu prírody s potrebami miestnych obyvateľov. Na jednej strane vytvárame priaznivé biotopy pre tieto druhy, pre sokola kopcovitého a droba veľkého, jednak aby mali miesto na hniezdenie, zároveň aby sme zvýšili potravnú ponuku. A zároveň tým, že do tohto územia je obmedzený vstup pre obyvateľov, že nedá sa tam bežne dostať, a tak im chceme toto vynahradiť a vytvárame rôzne rekreačné zóny, ktoré sú po obvode toho chráneného územia, tak aby vlastne mali plnohodnotný priestor na trávenie voľného času v prírode. Áno, čiže vy nepoviete ľuďom len, že nechoďte sem, lebo rušíte zvieratá, ale choďte na toto miesto, toto je pre vás určené a môžete tu tráviť čas. Áno, presne, a vznikajú takéto zóny a tie zóny by mali byť zároveň medzi sebou prepojené.
čím vlastne vznikne to, že obyvatelia mestských častí alebo návštevníci tohto územia budú môcť sa pohybovať aj medzi týmito zónami, mali by byť prepojené a môžu ich teda plnotne využívať. Sú tam rôzne od jazera Cilina, ktoré je v Čunove, kde je vytvorené amfiteátrové sedenie, kde bola vytvorená taká alej dôkola toho jazera. V Rusovciach teraz vzniká nová rekreačná zóna, kde bude aj venčovisko pre psov a zároveň tam budú rôzne hracie prvky pre deti. V Jarovciach je urobený jedlý les, ktorý bude potom prepojený ďalej. Jedlý les, super. To sú vlastne vysadené rôzne ovocné druhy drevín, ktoré keď vlastne vyrastú a budú plodiť, tak obyvatelia mestských častí si môžu tieto plody oberať. Či už sú to rôzne orechy, jablká, hrušky. Kedy sa môžeme na toto tešiť? Aký je ten časový horizont? No, viacero z týchto prvkov už vzniklo, alebo momentálne vzniká, čiže je to otázka nasledujúcich mesiacov. Výborne. Super, tak to sa veľmi teším na návštevu. Ďakujeme pekne. Držím palce, nech sa vám darí. Ďakujem. Všetky informácie ohľadom tejto témy sme pre vás spracovali na naturpak.sk.